Príjemný dobrý deň. Myslela som si, že dnešný deň nebudem venovať téme sociálneho štátu, ale musím reagovať na komentár pána Šuca. Moderný štát dnes je sociálny štát. Každý. Jednoducho preto, že nie každá spoločnosť je natoľko vyspelá a morálna, aby zabezpečila sama o sebe solidaritu, sociálnu spravodlivosť a sociálnu súdržnosť. A tak štát zasahuje. Zasahuje v troch rovinách. Vtedy, keď sme ohrození rizikami a nevieme si pomôcť sami, prerozdeľuje zdroje. Vtedy, keď je nutné regulovať monopoly. A samozrejme vtedy, keď treba riešiť vedľajšie účinky trhu, napríklad ochranu životného prostredia, samozrejme nie cestou predaja emisí. Teda otázka neznie, či zasahovať, ale ako, kde, akým spôsobom. Nie je umenie niekomu zobrať a inému dať. Umenie je vytvárať spoločné zdroje tak, aby sa ten koláč, ktorý je k dispozícii, bol dostatočný pre všetkých vrátane chudobných. Vidím tri priority. Zamestnanosť, rodina s nezaopatrenými deťmi a naši starky, teda dôchodcovia. Ak je nebezpečenstvom to, že sa snažím hľadať zodpovedné riešenia na situáciu mladých rodín, ako im zachovať strechu nad hlavou, a to tak, aby nás to nestalo žiadne ďalšie výdavky a náklady, tak potom veľmi rada na seba toto nebezpečenstvo vezmem. Ale neviem teda, pre koho som už viac nebezpečná. Pretože pre pána premiéra Fica preto, že som spoluautorkou sociálnej genocídy, pre pána Šuca preto, že presadzujem sociálny štát. Vezmem toto riziko na seba.